Dovolte mi povedať pár slov, čo sme ako projektoví manažeri robili v mesiaci máj. V prvom rade sa nám podarilo doplniť projekt mobilnej kompostárne, kde sme boli požiadaní ministerstvom životného prostredia, aby sme im poslali alebo doplnili nejaké dokumenty, ktoré v tej pôvodnej žiadosti podľa ich názoru chýbali. Hovorili sme so starostami okolitých obcí, ktorí sú tiež do projektu zahrnutí a požiadali sme ich o doplnenie informácií niektorých a to sa nám celé podarilo spracovať a poslať, takže projekt je už teraz v odbornom hodnotení a verím, že v priebehu nejakého mesiaca, maximálne dvoch, budeme vedieť výsledok o tom, či mesto túto mobilnú kompostáreň bude môcť financovať z fondov alebo nie. Takisto nám bola doručená informácia z tzv. Norských grantov, ktoré spravuje úrad vlády, že náš projekt komplexnej obnovy kaštieľa nebol síce neschválený, ale zároveň nebol ani schválený. Znamená to, že projekt ako taký nie je zlý, ale boli lepšie projekty, ktoré dostali finančné prostriedky. Náš projekt sa momentálne nachádza v tzv. Zásobníku projektov a ak by sa finančné prostriedky uvoľnili, tak je možné, že nejaké financie budú uvoľnené aj na náš projekt. Najväčší posun nastal v projekte Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Minulý týždeň mestské zastupiteľstvo schválilo navýšenie spolufinancovania na tento projekt, keďže sa nám tam objavili nejaké nové výdavky, s ktorými sme na začiatku nepredpokladali alebo sme ich neočakávali. A takisto túto zmenu spojenú s tými neočakávanými výdavkami nám schválil aj riadiaci orgán. Tým pádom je všetko pripravené na podpis dodatku s dodávateľom stavebných prác a takisto na odovzdanie staveniska. Tieto dve veci by sme chceli zvládnuť tento týždeň, to znamená do konca mesiaca máj, tak aby čo najskôr mohla začať samotná rekonštrukcia. Vážení občania, chcem vás informovať, že rozhodnutia o vyrúbení dane z nehnuteľnosti, dane za psa a poplatku za komunálne odpady na rok 2020 si môžete prevziať osobne na Mestskom úrade v Žarnovici v klientskom centre na prízemí úradu v pracovných dňoch v termíne do piatka 29. mája. A to počas stránkových hodín pondelok, utorok a piatok v čase od 8 hodiny do 13.30 a v stredu v čase od 10 hodiny do 16 hodiny. Štvrtok je nestránkový deň. Rozhodnutia budeme odovzdávať len do vlastných rúk daňovníkov a poplatníkov, teda len osobám, ktoré sú uvedené v záhlaví rozhodnutia. Rozhodnutie môže za daňovníka prevziať jedine osoba, ktorá nám predloží splnomocnenie na prevzatie rozhodnutia podpísané daňovníkom. Do klientského centra môžu občania vstupovať len po jednom a s ochrannými pomôckami, čiže rúškami, rukavicami, doporučujeme aj vlastné písacie potreby. V prípade, že rozhodnutie nebudeme môcť odovzdať osobne do vlastných rúk daňovníka, doručíme ho poštou. Dane a poplatky môžu občania zároveň zaplatiť priamo v klientskom centre, a to v hotovosti alebo aj bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu. Taktiež je možné dane a poplatky uhradiť bezhotovostne prevodom z účtu v banke, prostredníctvom internet bankingu alebo vkladom na bankový účet mestského úradu. Údaje pre bezhotovostnú platbu, čiže číslo účtu, variabilný symbol, sú uvedené na rozhodnutí a ich presné uvedenie je dôležité pre správnu identifikáciu každej platby. Daň za psa bude vyrúbená spolu s daňou z nehnuteľnosti jedným spoločným rozhodnutím. Splatnosť dane a poplatku je uvedená na rozhodnutí a je stanovená nasledovne. Daň za psa je splatná v celkovej sume naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti do výšky 34 eur je splatná naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia.
Daň z nehnuteľnosti v sume vyššej ako 34 eur je splatná v dvoch rovnakých splátkach. Prvá splátka do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia a druhá splátka do 30. septembra 2020. Poplatok za komunálne odpady je splatný za rovnakých podmienok, ako sú stanovené pri dani z nehnuteľnosti. Bližšie informácie ohľadom odovzdávania rozhodnutí a platenia daní a poplatkov je možné získať priamo v klientskom centre Mestského úradu alebo na telefónnych číslach 683 00 16, 683 00 19, 0911 532 345. Prosíme občanov, aby pri preberaní rozhodnutí dôsledne dodržiavali všetky prijaté opatrenia aj odporúčania na zamedzenie šírenia koronavírusu. Od uzatvorenia škôl a školských zariadení už uplynulo 9 týždňov. Presunuli sme sa do online sveta a začali sme pracovať na diaľku. Môžeme konštatovať, že všetci, to znamená učitelia, deti, ale aj rodičia, zvládli túto situáciu na výbornú, za čo im patrí poďakovanie. 18. mája pristúpilo Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu spolu s krízovým štábom k uvoľňovaniu opatrení aj v školách. Od 1. júna 2020 naplánovali otváranie škôl pre žiakov 1. stupňa a 5. ročníkov. Prvá vec, ktorú muselo vedenie školy zabezpečiť, bolo čo najskôr zistiť konkrétny počet detí, ktoré od 1. júna začnú školu navštevovať. Rodičia mali možnosť na webovom sídle školy vyplniť dotazník, v ktorom škola zisťovala záujem detí o nástup do školy, o návštevu školského klubu detí a o stravovanie. Pri organizačnom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu v mesiaci jún sme museli vychádzať z viacerých odporúčaní. Ministerstvo školstva odporúčilo zriadovateľovi v spolupráci s riaditeľom školy dodržiavať nasledovné podmienky. Žiakov rozdeliť na skupiny, v ktorých ich bude najviac 20. Vytvorenú skupinu v priebehu týždňa nemeniť, zabezpečiť každodenný ranný filter prichádzajúcich žiakov, a to meranie teploty a dezinfekciu rúk pred ich vstupom do školy. Dbať na minimalizovanie zhromažďovania žiakov pred školou a upraviť organizáciu vyučovania, to znamená upraviť rozvrhy a časové členenie vyučovania. Snažiť sa organizovať aktivity tak, aby prebiehali v internom, ale aj v externom prostredí. Zabezpečiť dezinfekciu priestorov minimálne 2-krát denne. Aj rodičia musia každý deň zabezpečiť pre svoje dieťa 2 rúška a papierové jednorazové vreckovky a pri prvom vstupe žiaka do školy predložiť písomné vyhlásenie o tom, že dieťa neprejavuje príznaky prenosného ochorenia. Do školského klubu detí nastúpia deti, ktoré v ňom boli prihlásené od začiatku školského roka a tiež si nanovo vyplnili prihlášku, ktorá bola zverejnená na webovom sídle. Skupiny sa ani tu nebudú miešať. Strava bude zabezpečovaná v školskej jedálni pre žiakov, ktorí o ňu prejavili záujem. Bude ju vydávať personál spolu s príborom. Žiaci budú na obedy prichádzať v časových intervaloch a v rovnakých skupinách, ako boli v triede. Musíme skonštatovať, že krok otvoriť školy sme privítali všetci, pretože celá spoločnosť cíti potrebu postupného návratu k bežnému životu. Deti si potrebujú obnoviť návyky vo vzťahu k vzdelávaniu, obnoviť vzťahy v rovesníckych skupinách, rodičom treba znížiť zaťaženie a učiteľov odbremeniť od vyučovania v neštandardných podmienkach. Hoci spustenie otvárania škôl tiež neprebieha v štandardných podmienkach a mnohé veci musíme operatívne riešiť a občas aj za pochodu upravovať, veríme, že to zvládneme. Mrzí nás ale fakt, že na návrat žiakov 6. až 9. ročníka si budeme musieť počkať až do septembra.